Prajem vám dobrý deň, milí kavičkári. Moje meno je Rado Bystriansky a zastupujem spoločnosť Marco Polo Café, ktorá je oficiálnym distribútorom kávy Carraro na Slovensko. Rád by som vám povedal veľmi stručne k histórii pitia kávy na svete. Káva sa z Etiópie, kde bola údajne nájdená, dostala cez arabský poloostrov do Európy a jej prvotným spôsobom prípravy bola práve príprava v medenej džezve. Z toho dôvodu je možné, že si na Slovensku zalievanú kávu milia práve s tureckou, ktorá je pripravovaná v medenej džezve a pripravovala sa v piesku. A v Európe, hlavne teda v Taliansku, vzhľadom k distribúcii kávy sa ako prvý spôsob prípravy začalo používať moka, ktorá má ten istý princíp ako espresso, s tým rozdielom, že ide o iný tlak pri príprave. Pri moka kávovere je princíp taký, že sa naplní spodná nádobka vodou, dá sa sitko s kávou a následne nám tlak vodu prepúšťa do hornej časti a vznikne nám nápoj, ktorý sa volá moka, alebo niektorí ho volajú aj espresso. A espresso ako kávový nápoj je z pohľadu náročnosti pri príprave najťažší z toho dôvodu, že je potrebné spĺňať viacej faktorov a zladiť tieto faktory dokopy, aby nám na stole ako hosťovi pristalo chutné espresso. Pri príprave káve v domácnosti sa dá tiež dosiahnuť veľmi krásny výsledok, ale je potrebné mať na pamäti hlavne čerstvosť a hrúbku mletia kávového zrna versus gramáž, následne utlačenie kávy touto vecou, ktorá sa volá tamper, a potom je veľmi dôležitý tlak a teplota pri varení kávy. Takže môžeme si urobiť názorne jeden príklad, ako pripraviť práve talianske espresso. Pri príprave vášho obľúbeného domáceho nápoja vo forme espressa a chcete dosiahnuť skutočne dobrý výsledok, tak je potrebné nasledovné. Páka musí byť nahriata, musí byť horúca, ale nemôže byť mokrá z vnútornej strany. Vždy ju vyčistíme servítkou, štecom, čímkoľvek. Káva musí byť maximálne 15 minút namletá. To je ideálne. Ak nemáme mlynec, ktorý je prešový a dávkuje nám priamo zomletú kávu do páky, utlačame tamperom váhou 18 až 20 kg. Oklepávame vždy druhou stranou zásadne. Silne sa oprieme o tamper 18 až 20 kg. Utrieme páku, aby bola čistá. Odpustíme si trošku horúcej vody. Zatiahneme a hneď po zatiahnutí je potrebné spustiť extrakciu. Ideálne je voľba práve šálok, ktoré majú obledno, aby sa nám kréma pri dopade na dno nerozbíjala, ale aby krásne zarotovala. Káva musí byť namletá na takú hrúbku, aby pri gramáži 7,5 až 8 gramov extrahovala pri utlačení 20 kg v čase 25 až 30 sekúnd do objemu 25 až 35 ml. Espresso by malo mať takúto krásnu orieškovo-karamelovú farbu s hustou, bohatou krémou, ktorá má byť jej prírodzenou súčasťou. Na Slovensku holdujú obľúbe veľmi často nápoje Café Lungo, ktoré sa omylom nazýva preso a pochádza zo slova long, lungo ako predĺžené, a mliečne kávové nápoje ako cappuccino, latte macchiato alebo café latte. Rozdiel medzi café latte a latte macchiato je taký, že café latte sa pripravuje do šálky o objeme 330 ml spôsobom ako cappuccino, ktoré si ukážeme, a latte macchiato sa podáva do skleneného pohára o objeme 250 ml. Pripravuje sa takým spôsobom, že sa dá do toho skleneného pohára spenené mlieko a následne sa zaleje espressom o objeme 35 ml. Tak ho na Slovensku definujeme. Národný inštitút talianskeho espressa, ktorý sídli v meste Brescia na severe Talianska,
Espresso definuje ako nápoj, ktorý má okrem faktorov, ktoré sme spomínali, spĺňať taktiež objem 25 ml. Na Slovensku je takto definované ristretto. Takže môžeme si pripraviť Café Lungo. Aby sme si ukázali rozdiel v príprave, tak je dôležité poukázať to, akých chýb sa dopúšťajú slovenskí baristi, ktorí častokrát nie sú ani zaškolení. Na Slovensku je absolútnym štandardom a vo svete absolútne mylnou vecou príprava lunga predĺžovaním času extrakcie. Pri predĺžení času extrakcie sa nám do kávy vyplavuje nadmerné množstvo kofeín, trieslovín a rôznych iných škodlivých látok. Preto je dôležité pri príprave každého kávového nápoja pripravať espresso o objeme, ktorý sme si spomínali. Café Lungo jednoducho pripravíme tak, že na spodok šálky, ktorá je naň určená. Na Slovensku sa bežne používa na prípravu Café Lunga práve šálka na cappuccino, čo je tiež chyba. Tak vždy dáme na spodok šálky horúcu vodu, alebo dáme do veľkej šálky espresso a dáme horúcu vodu, ktorou dolejeme. A opakujeme ten istý proces. Odpustíme vodu, zatiahneme páku i hneď po spustení extrakcie dáme šálky a pripravíme si tento skvostný nápoj. Znovu čas 25, maximálne 30 sekúnd. Takto by malo vyzerať správne pripravené Café Lungo. Aj v domácich podmienkach je možné pripraviť si chutné cappuccino a tiež nápoj latte macchiato. Treba sa však pri výbere stroja dobre poradiť s odborníkmi a nekupovať tento prístroj len na náhodu, ale fakt si treba dobre zvážiť možnosť a nápoje, ktoré budeme najčastejšie piť v domácnosti. Podľa toho si treba vždy vyberať stroj. Aj na malých domácich pákových kávovaroch je možné pripraviť si veľmi chutné cappuccino, musia však mať parametre, ktoré to spĺňajú. Že príprava cappuccina by mala vyzerať zhruba nasledovne. Ako základ používame espresso, dobre utlačené. Odpustíme si trošku vody, zatiahneme páku, spustíme extrakciu. Keď nám to podmienky dovolujú, tak počas extrakcie kávy si pripravíme cappuccino. Teplota mlieka, ktoré sa speňuje do kapučína, by nemala presiahnuť 70 stupňov Celzia, vtedy sa mlieko prepaluje a vždy sa nám to ukáže aj na výslednom nápoji. Čiže znovu základ espresso a dobre spenené mlieko má mať smotanovú konzistenciu, má byť krásne, husté, má sa nám pekne liať. Nemajú to byť žiadne snehuliaky, ktoré sú prežitky z 90. rokov. Taktiež je diskutabilná škorica. Okrem správnej voľby kávovaru do domácich podmienok je taktiež dôležitý mlynec. Nemusí to byť práve takýto profesionálny, ale mlynec na mletie kávy musí mať kvalitné mlecie kamene, aby nám kávu pomlel na požadovanú hrúbku. Už kúpená mletá káva je častokrát namletá na hrubšie a tým pádom nie je možná extrakcia, ktorú dosiahneme pri správne namletej káve.